OK, ja som sa pozrela, či tam nebude niečo dobré a niečo som našala. Na to, čo to je. Ja nie som na zelené veci. A more, jakže nejsi? Však si narkoman. Kámo, Greensi sú banger. Ale moja mama, moja mama za toto zabíja. Rozríziem a zapijem ho vodou, ako by si to mal cmúľať. Fakt? Mne to nechutí. Čo mi jebe? Počkaj, čo? Hej, ja keď dostanem... Čempión. Ja normálne rozrížem a zapijem to vodou. Vážne? Však to ja... Moje mame toto dávam Greensi, pretože ona toto miluje stále, keď mi Michal z Medmonku pošle Greensi, automaticky to presmerujem na Slovensko. Ale to je banger, kámo, to je fakt dobré. Neviem, ja proste na toto nesom. Ako toto je esko. Skúšal si to nasypať do huby? No daj. No daj. Greens, idem. Ja som to neskúšal, kámo, tak neviem. Teda. Ja pripravím vodu. No daj si vodu možno. Budeš kuckať, no, podľa mňa. Nemáš už, dojem sa. Čo? Je to v pohode? To je sladké. Ukáž? Hej, kamo, daj to. To je veľmi dobré. Najprv to má taký sladký aftertaste. Ja som myslel, že sa z toho zrieham, ale ono to je dobré. Že to je dobré, to je jak šumienka. Kámo. Veď to je lepšie jak s vodou. No. No, fakt vážne. Bez srandy vážne. Je to kámo, to je banger. O mnohé to sladšie, keď si to dáš do vody. Toto tu. Hej, daj. Čiže jebeve, to je popiči. Mňam. To takto je to fakt lepšie. Paráda. To sa posral, no tak máme live, komu to nechutí s vodou, dáte takto. Fero píše, že s pomarančovým džusom. Jo, s pomarančovým džusom je to estýr, úplne. Si to dám do kvapky, počúvaj. Nemáš tam už vodu? Mám. Máš, dobré. Díky, bráto, no tak chod piče, teraz si budú myslieť, že tu drogy zase máme. Jaký je to kár, mám nejaký sáčok. Že tam máme čo spýtarovať. To ľudia sa pýtajú, že tam si začal spomínať, keď si robil tie československé fakty, tu dejepis inak a tam si to nejako nedokončil, že prečo to nevyšla tá spolupráca. Aha, hej, to som nedopovedal, pretože ja som dejepis inak tej Sandre, no tak ja som jej poslal skript na to všetko a vieš, ako ja som to mal rozpísané asi v 20 A4, že rok 1930 sa stalo toto, rok 1931 sa stalo toto a toto. No a ona jak musela vidieť tých 5 A4, jak tam sú akože len vypísané roky, tak ona si musela povedať, že I am vibing with that a proste úplne to... No nič, decka, kto by chcel? Ne. Boha dušan, to bol nápad. Tak to hej. Podľa mňa by obaja mali dostať jednotku z chémie, zatiaľ čau.